Pre nás je to veľmi krutý výsledok. Do stavu 2-0 sme sa snažili ešte streliť nejaký ten kontaktný gól. Nevyšlo nám to tretím gólom. Mužstvo upadlo, neviem prečo. Začali robiť chyby na chyby. Prepadávali sme. Bolo to možno tým, že sme chceli ozaj ten kontaktný gól dať a ten tretí gól sme tam prepadli. Hráč Nitry dostal peknú prienikovú prihrávku medzi našich bekov. Brankár Zalivín to chytil, ale tá dorážka, tú dorážku už nestihol pokryť. Takisto aj ďalší gól bol veľmi podobný po dorážke. Nitra dala prvý gól, dá sa povedať taký šťastný, kedy mladý Kolár to trafil vo vzduchu. Gól z presilovky na druhej strane, my sme hrali presilovku, zahrali sme ju zle. Dostali sme nej gól. Ako som spomínal, ďalší prebeh už sa nebudem opakovať. Proste od stavu 3-0 bolo už len jedno mužstvo na ľadovej ploche a mňa trošku mrzí, že hráči takto reagujú na výsledok, pretože dá sa povedať, že aj to vylosovanie máme také, že z troch zápasov sme hrali dva zápasy vonku, jeden doma. Ale zatiaľ vonku nám chýba srdce, nasadenie, no a za všetko to hovorí to, že v troch zápasoch sme strelili dva góly, takže tam nie je vôbec nič polemizovať. Je to chyba, nevieme sa presadiť, hráme to komplikovane, nie sme priamočiari, vymýšľame a na týchto veciach hlavne musíme pracovať, aby sme dali nejaké góly, pretože ak nedáme góly, tak určite nemôžeme vyhrávať zápasy. Tak ten zápas, si myslím, že sa rozbiel tak pre nás, dá sa povedať, pomaly, myslím, gólovo, ale s tou chuťou, s tým pohybom sme Mikuláš dostávali pod tlak a rozhodli tam nejaké naše dobre uradené presilovky, naopak tie presilovky opäť nejak sme sa z nich nepresadzovali, ale potom v tej tretej tretine, po tom treťom kole to z hráčov spadlo, uvoľnili sa, začali byť ešte živší a viac si dovolili s pukom a výsledkom bolo ďalšie tri góly. Čiže ten Mikuláš sme v závere zlomili, ale myslím si, že od začiatku sme tak postupnými krokmi, dá sa povedať, si išli za tým víťazstvom.